Lebo povedať vám dvom mená... No jasné, stačí takto skratka. A keď vás ľudia oslovujú, tak vás oslovujú menami, alebo už je, tak, ako vás poznajú? Dobrý deň, pán Joke. Veľká pani herečka a mňa volá normálne Joke. Mm-hmm. Hey. My máme meno spoločné a voláme sa, že Hudáček. A keď vyrastie, tak už nebude taký malý hudáček. Bude hudáček. Hudáčisko. Hudáčisko. A teba Valer ako oslovuje? Ne, spomenul si si. Valer je veľmi silný. Si nabehol. Už aj, viete, v čom spočíva sila inkognita? Že ľudia na to fakt reagujú. Ja neviem, či už som to hovoril. Ja to musím ešte raz. Áno, áno, ale povedz to aj pánovi Alzheimerovi. Povedz mu to. To bolo tak silné pre mňa, že aj keď som si ráno už zobral tabletku, musím vám to povedať ešte raz. A tú modrú, to si dávaš až večer, brat. Vlado, stojí ti to za to? Toto ti stálo za to? To iba tak vyzerá. Modrá mi funguje ešte z večera. Ale... Mne funguje zelená, ale to je interný humor. To je rúžová, všetci vieme. Pani mi normálne povedala, pán Vladko, ja viem, že sa nevoláte Vlado, a hovorím, jak to? Vy ste predsa Valer, ale... A nebol som si v tú chvíľu istý, či ma urazila. Alebo pozbudila. Alebo či som sa potešil, že... A dobre, no tak úspešní sú chlapci. Sleduje kontent, pani, sleduje kontent. Prečo Valer? A prečo nie? Ja som sa mal pôvodne volať Petrík a pán doktor volal moje babičke z nemocnice a hovorí, máte vnuka, volá sa Petrík? A u nás panoval taký celkom solidný matriarchát a moja babka hovorí, odkážte dcere, že syn sa volá Vladimír. A je tu. Ja som sa mal volať Oksana, úplne vážne, lebo som mal dvoch bratov starších a už tretie, už moji rodičia sa mysleli, že bude konečne dcéra. Ja mám ten istý problém, potom vážne? Poviem. Vážne? Mm-hmm. No tak ty si Maja, ale... Nie, ja som mal byť Evička inak. To do poslednej chvíle, že budú mať tri sestry, no ale tak trošku aj majú pravdu. Počkaj, tak preto... Ja som si dal, že Maja, ale hej. Tak preto je tam tá synergia. Je tam trošku... Asi to privolali, ale v tejto dobe by som sa asi nechcel volať, že Robert, to je také horšie meno. Dobre. Hej. Prepačte. Pozdravujem všetkých Robertov, len nie toho jedného. Prepačte. Ja som si myslel, že sme na 7 eserov, ale asi nie. Prepačte. Sme v inom programe. A ja mám taký návrh, že by sme sa k nemu mohli aj pomaly dopracovať. Áno. Pretože my máme skutočne hosti a prvý host nás tam čaká už koľko? Zhruba aj 10 minút. Ty, keď to bude Robert, odpadnem. Inak. Dúfam, že to nebude tajný host. Že ho takto... Nie. Je to krásna dáma, volá sa Andrea. Robo. Andrejka, pekne vás vítam.